Dobré ránko, zdravím, Milánsky Norbert z Londýna vás zdraví. Robím takýto krátky live, lebo veľa ľudí mi píšete ohľadom toho, že ako sa cítim po očkovaní. Tak som sa rozhodol spraviť live, že aby ste počuli čo najviac. Som bol očkovaný druhou vakcínou včera. U tretej prebehne presne 24 hodín. A zatiaľ všetko je v poriadku. Žiadne bolesti zatiaľ nemám, ruka ma zatiaľ nebolí. Zatiaľ je všetko v poriadku, no uvidíme čo bude ďalej. A dneska je prvý deň, čo som očkovaný druhou vakcínou AstraZeneca. Máme dneska v Londýne krásne počasie. A je už aj tá aplikácia na online NHS, čo je. Tak treba si stiahnuť do telefónu tú aplikáciu. A už sa môžete registrovať, tí, ktorí ste očkovaní druhou vakcínou, tak si môžete už robiť tie pasy, to je taký dokument. To vám platí asi mesiac, mesiac vám to bude platiť a potom po mesiaci zase. Čo chcem povedať, včera Boris rozprával v médiách, že 21. júna, že každý jeden bude musieť mať ten COVID pas. Alebo negatívny test, môže byť aj negatívny test. Lebo dosť veľa ľudí sa ešte neočkovalo. Aj napriek tomu, že je viac ako 50 miliónov ľudí, obyvateľov tu na v Anglicku zaočkovaných, ale dosť veľa ešte sa neočkovalo. Takže buď budú mať tie pasporty, ten COVID pas, pasport, alebo negatívne testy, lebo od 21. júla bude vyžadovať, či to bude posilovňa, či kúpalisko, či divadlo. Proste budú vyžadovať. Bez toho sa nedostanete vnútra, nepustia vás. A hlavne mladí ľudia, ktorí chodia do posilovne. Takže 21. júla to budete musieť mať. Ja hovorím, že keď tu bude ďalší lockdown, tak to nebude fér voči nám, lebo my ľudia, ktorí sme sa očkovali, a robíme všetko preto, že by ten lockdown tu nebol. Chránime seba, uvidíme časom, či sme spravili dobre, alebo nie. Ale keď tu bude lockdown, tak tu bude vďaka vám, tu bude lockdown, lebo dosť veľa ľudí sa neočkovalo. A ignoruje to. Ignoruje to. Robíte si tie výtery, tie testy, zaplatíte za to a chodíte s tými negatívnymi testami. No neviem. Potom nekličte na Facebook, neplačte na Facebook, že ďalší lockdown, furt len lockdowny, že to je katastrofa. No vďaka takým ľuďom, ktorí nechodia, ktorí ignorujú, ktorí ani nechodia ani na očkovanie, proste nerobia s tým nič. Ignorujú to. Tak vďaka týmto ľuďom budeme my trpieť, ktorí si dávame na to záležať a ktorí nám na to záleží, že by sme, že by tento život bol v bežnom obehu a že by tá ekonomika na vstup, že by ľudia pracovali proste, že by sme žili ten bežný život, jak sme ho žili, hej. Ale veľa ľudí nechodí, ignoruje to. Robí si tie testy, dáva si tie výtery robiť. A keď tu bude ďalší lockdown, tak vďaka vám tu budeme mať ďalší lockdown. No, ten indický COVID je tu na... A sa rozpráva o tretej vakcíne. Pravdepodobne tu na v Anglicku by mali očkovať niekedy v októbri. Treťou vakcínou. Už majú v pláne očkovať treťou vakcínou. Ale ja neviem, ja už som sa dal dvakrát očkovať a už na treťu nepôjdem. Ja odmietnem tú treťu. Keď sa bude dať, no uvidíme, aké budú čísla, lebo ten strach je tu veľký, hej. Lebo keď budú raz čísla a budú umierať ľudia, že budú vysoké, tá človek od strachu pôjde už sa dať očkovať aj tou treťou, viete. Lebo si povieme, tá už keď sme dostali dva vakcíny, tá už dáme aj tú treťu si.
hovorím, tu ten strach je, človek sa bojí, hej, a už to trvá rok a pol a je tu ten strach. Ale je to na každom z vás. Na každom z vás. Vy sa musíte rozhodnúť. Ani ruka ma neboli zatiaľ nič. No, viete veľmi dobre, že mám problémy s nohou, s ľavou nohou, že mám problémy. A to už trvá 8 týždeň. Proste mi nezaberali žiadne lieky. To som včera aj povedal, jak ma išiel očkovať. Hovorím, že či není problém, lebo berem ten kokodamol každé 6 hodiny. A hovorím, či není problém, že 8 týždne berem tie lieky. A hovorím, že či nebude mať dačo, vieš, keď ma bude očkovať s vakcínou, to v druhou AstraZeneca, či nebude mať vedľajšie účinky. Hovorím, nič, či nebude, sadni dole. Hovorím, pred chvíľou som si dal aj paracetamol, asi pred 2 hodinami. Hovorí to nič, sadni, máš nejaké vedľajšie účinky, alebo či si alergik na niečo? Hovorím, neviem. No nič, sadni dole, nastav ruku. Prix! Takže... Ono aby nebolo tak, že budem teraz... Bo prvú vakcínu som dostal do... Prvú vakcínu som dostal do ľavého ramena a včera som si to vystredal, takže druhú vakcínu som dostal do pravého, hej? Som si dal do pravého ramena. Takže mám problémy so ľavou nohou už viac ako 8 týždňov. A lenže by som necáhal aj pravú nohu za sebou. Kĺby ma bolia, no. Kolena. Ale to už dlho trvá. Ale že po včerajšej druhej vakcíne tá... Môžem povedať, že ruka zatiaľ nič, že môžem s ňou hýbať, nič, nemám žiadnu bolesť rukou, nič ma neboli, zatiaľ. Neviem, čo bude o 3-4 dní, hej, ale to robím taký krátky live pre vás, hej, lebo dosť veľa ľudí sa bojí, hej. A väčšinou ľudia hovoria, že tá Pfizer, že to z tej majú také bolesti. Z druhej vakcíny ten Pfizer, hej. Ale ja hovorím, mal som aj prvú, aj druhú, už to mám za sebou a dneska pôjdem na aplikáciu si zrobiť ten test, ten COVID pas, čo je, sa pôjdem zaregistrovať na NAS, to je taká aplikácia v telefóne. A tam sa zaregistrujem, tam odfotím si vodický preukaz a to pošlem, dám tam kód, dám svoj e-mail, tak to mi prídu a schvália mi to. Tam presne bude mať, aké mám choroby, jak som bol očkovaný, kedy som bol očkovaný, čas, dátum, tam všetko bude rozpísané. Lebo viete veľmi dobre, že chcem ísť domov na to Slovensko. Že človek spraví všetko preto, že by som videl svojich priateľov, kamarátov a hlavne svoju rodinu, svoju mamu. Lebo prakticky už dlho som ho nevidel. Vidím. Hovorím, že druhá vakcína, hovorí sa už o tretej. Ale keď budú tie čísla rásť a človek od strachu sa dá očkovať aj treťou, aj štvrtou, aj piatou. Zdravím, krásny deň vám pravím, priateľe. Akurát idem od dnes celú do roboty, lebo moja babika lasková paskerita. Včera tamtu som odnesol, dneska ju. Každý deň veselo u nás doma je už od 6 rána máme taký budiček, apa má od 6 ráno. Koľko lieky, koľko ja berem. Za celý život som nebral toľko lieky, jak teraz. Posledné 2 mesiace. A človek aj chudne. Držím dietu, snažím sa chudnúť.
Zdravím. To není moja strašenie. To strašenie len príde. To vy si nerobte smiech z toho. To, že ľudia umierajú, to je pravda, že umierajú. Neblbnite ľudia. Však naši Romovia, či z Čech, či zo Slovenska, čo ste zabudli? Tak Facebook celý o tom bol. Len už Facebook je tak spravený, že už blokuje to. Už nedávajú, aj keď dáš niečo vonku, Facebook zablokuje. Či nejaké video, či nejaké fotky, alebo proste to blokuje. A neviem, či nebude blokované aj toto video. Neviem. Ale všetko blokuje. Proste už človek na tom Facebooku nemôže ukázať nič, ani povedať. Lebo všetko je blokované. Všetko blokujú, všetko mažu. Je to na vás. Nikto nestraší. Keď si robíte z toho strandu. Potom ja som sa dával očkovať len kvôli vašej srande. Nie, ja sa nebojím o svoj život ani o rodinu. Ja si zo srandy som sa dal očkovať. Zo srandy kvôli tebe som sa dal očkovať, že by ty si mi dávala smajlíky tu na... Hej. Kvôli tomu na toto som bol zvedavý, že ty mi dáš tu na smajlíky a mi napíšeš taký koment. Ja kvôli tomu som sa dal očkovať. Len na teba som čakal. Kedy ty napíšeš mi smajlíky a tvoj sprostý koment. Entering average speed check zone. $50 miliónov ľudí sa dalo zaočkovať tu na v Anglicku. 50 miliónov. A ešte veľa ľudí sa nedalo zaočkovať. Veľa ľudí sa nedalo. A keď si robíte z toho strandu, keď ja som na smiech a bol dačo, že a super. Tak som sa dal očkovať s druhou vakcínou pre vašu strandu. Pre váš koment, na váš koment som čakal. 3 mesiace som čakal na váš koment. Že sa budete z toho smiať. Trošku sa sústredím na cestu, lebo som na diaľnici. Musím pozerať dopredu. Dajte mi takých 5 minút. Nie je sranda toto, čo ja rozprávam, to je vážne, lebo ja som rozprával včera s vážnym človekom a už oni počítajú, čo sa týka toho indického, počítajú, že ľudia tu na Anglicku budeme očkovaní treťou vakcínou, takže to není AI, to není vtip. Vy myslíte, že tu na ľudia, ktorí žijú, že to je vtip? Že rozprávajú o tretej vakcíne, že to je vtip, to je žart? Není. Pozrite sa v Indii, čo sa robí, koľko ľudí tam umiera. A na Slovensku, keď sa dostane, čo už sa dostalo, čo bolo povedané, že jeden človek je tam pozitívny a že má to ten indický vírus, ten zmutovaný. A keď čísla tam budú raz, na Slovensku tam automaticky bude lockdown. Uvidíme, no, dáme sa prekvapiť, čo to bude, bo už poslednú dobu tak máme samé prekvapenie. Tých 210 liber, čo zo Slovenska sa vracate do Anglicka, nezrušili naďalej platiť, lebo Európa je ešte v oranžovej zóne, nie je v zelenej, ale v oranžovej. A že budú naďalej platiť tie testy, všetko. Niekto hovorí, že jeden test stojí
keď ide stať ale z Anglicka na Slovensko, stojí 130 alebo 150 na osobu. Neviem, jak ja to budem mať teraz, neviem, lebo chystám sa domov a ja keď už mám druhú vakcínu a dneska si vybavím ten očkovací preukaz, ten pás, čo sa hovorí, tak neviem, či budem musieť mať ešte aj pás, ešte aj negatívny test, neviem. Neviem. Toto vám neviem povedať, či bude stačiť len ten pás, neviem vám povedať. Každá krajina, každý štát má iné zákony, iné pravidlá má. Budem musieť mať aj pasport, aj negatívny test, ktorý budem musieť si zaplatiť 150 alebo 130 libier. No fasa. Plus letenka, plus hotely, ubytovanie. Love a love. Takže super. Aby sme nemali do mesiaca lockdown. Všetko môže byť, preto môžete teraz sa stretávať, chodiť na diskotéky, na zabavy, tak si to radšej užite raz, dva teraz. Že by ste nepovedali, že jaj, tá bola romská zabava tam, alebo diskotéka, nešli spenikaj. Už radšej si to užite teraz. Lebo hovorím vám, lockdown môže prísť, tak. Lockdown, tak. A hlavne Londýn. Londýn môže prísť hneď, z minúty na minútu. Takže súžite rodinu, priateľov, keď ste ich nevideli dlhé roky, navštívte ich. Abo oni vás, keď môžete sa stretnúť, tak sa stretnite. Už teraz. Lebo nikde nie je napísané, že nemôže byť lockdown počas prázdnin, hej? Môže a nemusí, viete, jak to je. Všetko záleží od číslach. Viete, jeden deň môže byť nakazených 10 ľudí, na druhý deň už môže byť nakazených 130 ľudí a na tretí deň už môže byť 10 000 ľudí nakazených. Takže všetko je o číslach. Čím väčšie čísla, tým tvrdší lockdown. Si zapamätajte. Ako sa robí COVID pasom. Viem, ja to dám vonku za chvíľu, neboj sa. Za chvíľu to dám vonku, ja. Len najprv si to musím prejsť ja. Už majú kamaráti, už hovoria, že to je robota na 5 minút, že nie je nič také, len musíš mať ID, musíš mať, hej. A najlepšie je vodický preukaz, lebo tam máš fotku, hej. Či to máš pas, alebo vodický preukaz, tam máš fotku, hej. Toto odfotíš, musíš mať tú aplikáciu cez telefón. Iď na aplikáciu NHS, stiahni si ju do telefónu. Ja po tomto live dám vonku a ukážem, že ako aplikáciu si musíte stiahnuť. To je NHS app. App. Kajem čaj? OK. Trvá to 5 minút. Dáte tam e-mail, dáte tam kód, dáte tam vodický preukaz, odfotíte a došlete na e-mail. A budete čakať, oni vám dajú odpoveď, že všetko je v poriadku, že ste to vy. Musia vás overiť. Sa to robí všetko online. Už včera sa to robilo. Už je to platné. Takže každý, kto je očkovaný druhou vakcínou, si to môže robiť už. A poprosím aj o zdieľanie. NHS, tak silné modré, to je silné modré a zbierim NHS-ko, ale app, tak sa to volá, tá aplikácia, lebo NHS má veľa aplikácií na tom, ale ja vám presne ukážem, že ktorú, ja som to skrinčoval a ja to za chvíľu zverejním. A tam vám krásne všetko píše, čo máte robiť. Hovorím, že 21. júla už tu na Anglicku budú vyžadovať
posilovne, prvom rade posilovne. Buď negatívny test, alebo ten očkovací preukaz, ten pasport. Platí vám mesiac, po mesiaci ho znova si musíte vybaviť. Či to budú posilovne, či to budú kúpaliska, či to bude kino, alebo v divadle, keď pôjdete. Budú to vyžadovať. Bude to prísne tu na v Anglicku. V Anglicku to bude prísne. Takže sa nepohnete nikde bez toho. Takisto aj určite zamestnávateľia to budú pýtať. Lebo dosť veľa ľudí sa ešte nedalo očkovať. Ani prvou vakcínou, nič. Neviem, jak to spravia. Viete, nie je to fér voči nám, nie je to fér voči nám, vieš, lebo ja keď som sa dal očkovať s dvoma vakcínami, vieš, lebo oni hovoria, že je to dobrovoľné, ale nie je to fér voči mne. Mne fakt, ja keď som sa dal očkovať a niekto sedí doma na vajcach a ignoruje, hej, nenosí ani rúška, sedí doma a má 50 alebo 60 rokov a ignoruje to. A bude tu lockdown, tak tu bude kvôli tým lockdown, nebude tu kvôli mne lockdown, čo som sa dal zaočkovať a robím všetko preto, že by som chránil seba a svoju rodinu. Ale bude pre tých nezodpovedných ten lockdown. Takže potom môžete kričať, hrešiť a nadávať a preklinať tých ľudí, ktorí sa vôbec nedali očkovať nič. Lebo kvôli ním tu bude ten lockdown. Nie kvôli nám, nie kvôli mne. Lebo ja všetko robím preto, že by som zachránil seba a rodinu. A čas ukáže, či som spravil dobre. Čas. O 2 roky, o 3, o 5, o 10. Čas ukáže, či sme spravili dobre. Uvidíme. Kada ande na mliče? A ty furt máte so Karen čaje? Na mami? Ne, to kerto. OK. Čo je? Dávaj pozor. Ešte nie ide vonko. No šaď ťa zavrím. A že vám ukážem, kde pracuje moja dcera. Apova lačka. A pačker, ja pa kamel idem buči činel môj lakero. A pa miluje. Moja najstaršia dcera. A v lakero ilo. A vidíte. Aj Mirovom ja sa snažíme žiť. Pracovať, odvádzať dane. Pracujeme. A žijeme. A robíme všetko preto, že by sa deti mali dobre. Že by vyštval. Ja tu nesom na paradu. Na využívanie benefitov, jak niekto hovorí, ak hovoria o nás gáčovia, že my do Anglicka chodíme využívať benefity, nie. My sme prišli pracovať, starať sa, žiť a robiť. Lenže na Slovensku nám to nebolo dané. Slovenská politika nám Rómom veľmi ublížila a zlomila nám nohy. Nás donútila byť na úrade práce, bo roboty ste nám nedali. Vy ste nás tak donútili všetkých Rómov, že by sme boli odkazaní na vaše 62 eur. Vy ste z nás zrobili trubky negramotných. A naše deti ste zrobili tak, že sú neprispôsobili a že sú do osobitnej školy ste ich dali. Do špeciálnych škôl ste ich dali, lebo ste brali double money. Za naše deti ste brali double money. Double peniaze ste brali za naše deti. Spravili ste z nich bláznov trupiek. Moja dcera má 7 roky, ovláda anglický, rómsky a slovenský. Jak je to možné? Malá dcera Charlotte, čo má 7 rokov. Anglický, rómsky, slovenský a má 7 rokov. Ja keď im poviem, Charlotte, dones mi telefon, alebo dones mi ďalgovač, alebo romanezla, keď pán Ričaj Avade, Sáchajlu, alebo anglický, všetko rozumie. 3 jazyky, 7 ročné detsko rozumie. Jak je to možné? My nechceme žiť
My chceme žiť, my chceme pracovať, my chceme robiť, odvádzať dane, všetko. Len vy Slováci ste nám nedali tú šancu sa ukázať, čo vieme a čo dokážeme. A vieme dokázať viac, jak vy gáčovia. Viac. Bo vy gáčovia, jak máte peniaze, tá len v krčme šedzice od rána do noci. A telo pije ce piva telo, že potom už jak chce, tá už domu zece došikány posratí. Toto vy ste gáčovia. A vy na nás, na Romov, hovoríte, však vy ste sama močka, sama kyslá kapusta, sami cesta, však smrdíte opalom utera, od moču smrdíte. Od hnoja, od moču. Toto ste vy. Vy ste nám nedali vôbec šancu sa preukázať a ukázať, že my sme lepší národ a vieme. Vy ste tak spravili ten zákon, tak ste ho nastavili, že vy ste nás diskriminovali a utláčali. Robotu ste nám nedali, ste nám zobrali robotu. Ste nám zavreli ruky. Cigán žiadna robota, na sociálku nájde, na tá vdechne. Tak ste nastavili ten systém, politický systém. 30 rokov, bo 30 rokov bolo v politike mafia. Mafia, vy ste boli organizovaná trestná činnosť. Na nás, na Romov, ste spáchali trestnú činnosť. Ste nás donútili opustiť tento štát, kde sme sa narodili. A sme prišli do zahraničia a robíme, žijeme a máme sa dobre. A pozrite, kde chodíme. Pozrite, kde študujeme. Kde pracuje cigán? Ukážem ti, kde pracuje. Není na stavbe, ani na smetisku, ani TSM-ka. Tu robí cigán. Pozri sa, moja dcera, kde robí. Gáčo, pozeraj sledu, kde robí moja dcera. Pozeraj, kde robí pre americkú firmu. Kontrakt s Amerikou má. Moja dcera môže žiť aj v Amerike. A pracuje pre americkú firmu. Vieš, čo to je? Cigánka. 23 ročná, má mesačný plat. Mesačný plat má 4,5 tisíc. Vieš, čo je 4,5 tisíc, gáčo? Mesačný plat 4,5 tisíc má. A pracuje tu na, v Londýne, v strede v Londýna, pre americkú firmu. Takže moja dcera do Ameriky môže ísť tak, kedykoľvek. Za jeden deň, za dva. Do Ameriky. A ide aj ja, aj oco. Keď ide moja dcera, tá tam ide aj apa, a ja tam idem. Bo ja deti nenechám samé. I za deti ideme všade. Bo ja milujem svoje deti, svoju ženu. Tam, kde bude moja dcera žiť, tam budem aj ja žiť. Takže nikde není napísané, že my tu skončíme a vyvracíme še v Anglicku. Nie. My môžeme ísť do Anglicka, do Ameriky, do Kanady, Nový Zéland, Španielsko, Austrália, kde chcem, ja môžem žiť, všade sú ponuky. Lebo moje deti sú vzdelané rómske ženy a doma by nemali nič, boli by na sociálke. Boli vám, kvôli vašej smrdlavej politiky. Z mojich detí by ste spravili negramotných. Zdá to, že je Rómka, by sa do roboty nechytila nikde, tá by robila na plastoch by robila. Abo v Jazaky v Michalovciach. Za 330 eur. Toto je vaša špinavá politika. Vy ste jedna veľká máfia organizovaná, zločinecká. Všetkých vás treba zavrieť. Všetkých 30 rokov, ktorí ste boli v politike a čo ste rozkradli miliardy. Miliard, všetkých vás zastrieť. Zavrieť. Nielen mafiánov na 20 rokov. Aj vás treba zavrieť. Doživotné tresty. Všetci, odkedy bol komunizmus, každý jeden, kto bol v politike. Každý jeden, kto bol v politike. Či to bolo za Dzurindo, či to bolo za Mečiara, či to je za Fica. Všetky títo, ktorí boli, ktorí si hovorí, že sú premiéri. Všetkých premiérov zavrieť by som dal. 30 rokov dozadu každého jedného premiéra by som dal zavrieť. Lebo vy ste rozkradli tento štát. Vy ste za to zodpovední. Že tam gáčo s cigánom nevychádza. Vy robíte ten rasizmus a nenávisť. A teraz čo máte nové? Teraz je najnovšie to, že schválili 333 eur pre deti, ktoré sú, jak sa hovorí, na hmotnej núdze. No veľa ľudí sa mýli. Vy si myslíte, že sú to naši Romovia. Sú tam aj naši Romovia, ale veľa sú tam aj gáče. Preto ja hovorím, čo sa týka covidu a rok a pol, čo máme ten covid. Ja by som bol rád, keby každé jedno dieťa dostalo, hej. Lebo fakt bol by som rád, keby každé jedno dieťa dostalo. Ale vy idete písať komenty, idete nás preklinať, hrešiť. Tak kde sú naše 380 miliónov, čo ste nám zobrali, gáčovia? Vy ste nás okradli.
o 380 miliónov eur. Te nás okradli. Kde sú tie peniaze? 380 miliónov. Naše romské peniaze, kde sú? Kde ste ich dali na diaľnice? A naši Romovia pitnú vodu nemajú v osadách. Kde sa, ja sa vás pýtam gáďovia, vy gáďovia, čo ste politi... Kde sú naše romské peniaze? 380 miliónov eur, čo Brusel dal. Kde sú? Vráťte nám naše peniaze. Vráťte nám naše peniaze. My chceme 380 miliónov naspäť. Vy banda zlodejov a úžerníkov. Vy máfia. Vy podvodníci. Rúhači. Zdierači. Vy idete súdiť. Vy idete rozprávať. Vy máte ešte odvahu ísť do kamery. Však vy ste to všetko spravili. Vy ste nás rozkradli. Za všetko tú špinu ste zodpovední vy. Čo je na Slovensku 30 rokov. Za všetko. Za všetko ten chaos, ktorý je na Slovensku, vy ste zodpovední. A vás treba každého jedného zavrieť. Všetkého, každého jedného premiéra za 30 rokov, ktorý bol zodpovedný za Slovensku republiku. Všetky jeden, každý jeden premiér do životné tresty. Zavrieť vás jak psok. A len jeden kúsok chleba vám dať denne. Taký krajc chlebíka. Všetkých vás zavrieť. Doživotné tresty. Každý jeden. Vy ste nás donútili opustiť a vy ste mysleli, že my Romovia sme hlúpi a sprostí. Že my sa necháme týrať, bo vy ste nás týrali psychicky. Ste nám zobrali robotu, zobrali ste nám slobodu. Nedali ste nám ani vzdelanie, ani robotu. Nič ste nám nedali. 30 rokov ste len kradli naše peniaze. Rozkradli ste romské peniaze, všetko ste rozkradli. Aj s aktivistami doma, čo na Slovensku sú romskí aktivisti. Ktorí sú romskí aktivisti. S vami, vy ste sa dali s nimi dokopy. A rozkradli ste všetko, čo ste mohli. A my Romovia sme boli nútení odcestovať za lepším životom. Bo sme videli, že to, táto politika je chora, nie je zdravá. Moja dcera nikdy by nebola na Slovensku doktor, alebo advokát, alebo právnik. Nikdy v živote, lebo vy, gáďovia, by ste to neprežili, keby cigán bol advokát. Vy by ste všetko preto zrobili, že by cigán sa nedostal, že by cigán nebol doktor, alebo policajt. Vy všetko preto by ste spravili. Tak kde môže byť cigán, policajt, alebo advokát? Abo doktor, tá čo si? Cigán musí byť smetiar. Robiť najhoršie, smrdlavé a najťažšie roboty. Tam ste použili cigána. Až tak ste spravili, že ste cigána dali do lesa ste dali. Medzi zvieratá, medzi divú zver. Tam ste donútili cigána. Medzi divú zver. Tam ste nás dali. Kde sú lišky, kde sú divé medvede. A kde sú vlci. Tam ste nás vy donútili žiť. Prečo vy tam nejdete žiť? Idete, vy skúšajte život v osadách. Žite vy tých podmienkach. My nesme psi. Už dosť tisíc rokov ste nás týrali, zabíjali, vraždili, strieľali ste nás. Len kvôli tomu, že sme Romovia. Už dosť toho bolo. Tisíc rokov v Európe len trpíme. Tisíc rokov. Nikto nám nedal šancu, nikto nám nedal rešpekt. Nikto nás nepozval k okrúhlemu stolu. Nikto nám nedal poctivosť. Nikto to neskúsil s nami. Jeden, kto sa skúsil a ktorý snaží sa pracovať, je Igor Matovič. Môžete rozprávať, aký je, taký je. Ale jeden, ktorý dal úctu a rešpekt Romov, bol Igor Matovič. Ja ho nemám v láske, ani Petra Poláka, není mi toto. Ale čo je pravda, viete, je pravda. Ja keď poviem, tak poviem, od srdca poviem. A jaká je pravda, taká je pravda. Za celý život, za tisíc rokov, za tisíc rokov nikto nedal takú úctu veľkú, jak bol Igor Matovič Romom. Nikto. A či to robil z vypočítov, či to je politik, či to je manažer, či to je toto, či to je to. Absolutne to neriešim. Neriešim to. A on bol jediný, ktorý dostiahol Romov dostať na hrad a do politiky. Toto je pravda. Ale nie je môj sympatizán, alebo... Ale taká je pravda. My Romovia potrebujeme mať ľudí v politike.
dosť nás okradali, dosť ste nás dierali, dosť ste nás ponižovali. Už dosť toho, lebo my Romovia máme na to. My nemusíme utekať za hranice. Dajte nám šancu žiť a my vám dokážeme, že aj my vieme budovať, platiť dane a robiť všetko pre tú krajinu a vylepiť to tú krajinu. Dá sa to, len treba nájsť spoločnú cestu. Spoločnú cestu. Pracovať spolu. Ale vy ste nás furt diskriminovali. Furt sme boli tá najponičenejšia raz. Jak Židovia, tak Romovia. Aj Židia trpeli, aj my trpíme. My Romovia sme šikovní a vzdelaní a sme veľmi rýchli. Sme veľmi rýchli. Len nám ukážte, čo chcete od nás. Ukážte a nasmerujte nám. A my už sami pôjdeme. Spravte s nami 2-3 kroky vpred a my už sami budeme utekať. A v nás nedobehnete. My musíme mať len základ. Ukázať cestu. Toto potrebujeme. Učiť sa. Ale už potom nás nedohoníte, lebo my už keď budeme vedieť ísť, budeme vedieť kroky a základy, už potom nás nedobehnete ani vy. Nedobehnete, môžeme zrobiť veľké veci a dokázať vám. Len nám dajte vy, gáčovia, šancu. A nediskriminujte nás, už dosť tisíc rokov. Už dosť tisíc rokov. V Európe sme utlačaní, Romovia. Ani jedna rasa tak není ponižovaná, jak my, Romovia. Ani jedna rasa. Židia a Romovia. Hovoríte si kresťania. Však kresťania je láska. Boh je láska. Ale vy nemáte Boha v srdci. Vy máte nenávisť. A toto vás drží zubami, nechtami. Tá nenávisť. A si hovoríte, že ste kresťania, veľkí katolíci. Chodíte každý deň sa modliť do kostola. Tie kostoly na Slovensku sú zbytočné tam. Lebo len vtedy veríte Boha, jak ste tam. Ale už ak vidieš vonka, z kostola už neveríš ani Boha, ani v ničom neveríš. Lebo keby ste mohli, tak nás všetkých by ste nás zničili. Keby ste mohli. Ale je tu Európska únia. Je tu ešte jedna veľmoc, čo drží palec nad všetkými krajinami. Toto je pravda. Aká pravda, taká pravda, ale som vám ukázal pravdu. A toto video zdieľajte. To je odkaz od Norberta Chmielandského pre vás, pre gáčov na Slovensku. Poprosím o zdieľanie. Ukážte pravdu, jaká je. Že my Romovia vieme žiť a chceme žiť. Len nám dajte tú šancu. A nehačte nás do jedného pytla. Ja nemôžem za ostatných Romov, akí sú. Ale to je aj medzi vami. Aj vy gáčovia nie ste všetci dokonali. Aj medzi vami sú takí, ktorí potrebujú pomoc. Ale vás nikto nesúdi. No ale vy nás súdite a prajete nám smrť. Politika sa musí zmeniť na Slovensku. Bez toho nejde. Ľudia musia žiť v miery a v láske. Tá nenávisť musí raz a navždy skončiť. Musíme dať tvrdý odkaz. Dosť tej nenávisti. Dosť toho boja proti bielým so ščiernym. Dosť už bolo. Hľadajte cestu, hľadajte riešenie. A podporte jeden druhého. Akí ste kresťania, akí ste katolíci? Akého Boha vy veríte? Falošného? Mier a láska celému svetu. Mier a láska celému svetu. Poďme robiť niečo dobre. Poďme sa spojiť. Robme pre naše generácie dobré veci, pozitívne. Nech sú naše deti na nás hrdé a pyšné. Že sme spravili niečo pekné a dobre. Že sme mysleli na nich a nie na seba.
na svoje žalúdky a na svoje vrecka. Nech sme hrdý národ a silný. Nech nebude rozprávať za nás len Amerika a ostatné veľmoci. Lebo ostatné veľmoci furt oni rozprávajú o nás, bez nás. Oni riadia ten svet. Buďme samostatní. Keď sa to nedá s nimi, buďme samostatní, buďme silní. Nech majú pred nami rešpekt. Ale spoločne to dokážeme. Keď budeme valčiť jeden medzi druhým, nikdy nič nedokážeme. Len furt to bude to zlo a nenávist. Ale raz to musí skončiť. Dobre, Romale. Bach sa stipen savore romenge i kerem pes bečenen, deno kamiben, bečenen le čalados, bečenen la fajta, la romňa le čaven, den úcta, den páčiv. Kamen je gavres. Majte sa radi, nech je láska a mier medzi vami všetkými. A venujte sa rodine, priateľom. Vážte si jeden druhého. Lebo sme tu len nakrátko. Milánsky Norbert a londýnska Truvej. Bach sa stipen savorenge. Čaute.